keď som sa ja s ním bavila, tak vlastne povedal, že OK, že je za to, aby sa rozbilo to trio už konečne, nech sa to podarí. Vy ste teda pekní idioti všetci, že vy si myslíte, že ja tu zahrám túto mušlu za seba. Ja neviem, ten pohľad ľudí je tak strašne neobjektívny a nevedia to vôbec nejakým štýlom pochopiť. Ja milujem internet. Ja milujem Survivor. Čaute lidičky, já jsem Veru a vítám vás u rozhovoru z vypadlíky ze Survivoru. A mojí dnešní hostkou je naše lovená zvěř, ale pro mnohé taky jedna z nejlepších hráček. A to je Johanka Fabišík. Vítáme tě u nás. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Byla si ulovená teda. Veru, tak podarilo sa to nakoniec, sa to dostalo do rúk najlepšiemu lovcovi alebo mysliteli, tak sa povie po česky myslivec. Myslivcovi. Ako ja som myslela, že myslíš aj myslivce, aj je to aj myslitel, aj myslivec. Tak je to po česky myslivec. Áno, áno. Máme polovníka, takže to úplne neviem, že či vy to tak máte. Ne, vôbec bych nevedela, co říkať, no. Že by sme řekla polovník. Takže počkaj, takže myslitelovi a myslivcovi standovi, no a klobúk dole, no, tak dostal odvahu na to a prostě zahrát jeden zo svojich veľkých hráčských krokov. Měla si to v hlavě? Nebo teď úplně přeskočím, ale jako napadlo tě to, že by se ti vzal do duelu? To bolo viac menej isté, keď si buchne vodu, že si zoberie mňa. On mi to vlastne niekoľkokrát povedal aj priamo do očí v našich rozhovoroch, ktoré nie vždy všetky sú na kamerách, takže určité veci tam prebiehali aj takto. A on mi to povedal na ferovku, že keď si prostě buchne vodu, tak si bere mňa. No a to mě pověz, to byl celou dobu původní plán, ten standa? Protože tam to vypadalo, že až pod nějaký tý šuškandě na tých jménách, co se to změnilo? V mojej hlave bol Matej, potom prišiel Oťaz a zvyšok s Jurom, že by to mohol byť Jura a potom vlastne na tej odmene Janko prišiel so standom. Takže Janko to otočil takhle mezi váma. Janko to takto otočil a on ako niečo naznačil už aj na ostrove, keď som sa ja s ním bavila, tak vlastne povedal, že OK, že je za to, aby sa rozbilo to trio už konečne, nech sa to podarí. Myslím trio Janko, Luky, Standa a Juro. Ano. No a potom na tej odmene, čo ma Oťa zobral, potom ako vyhral individuálnu imunitu prvýkrát v zlúčení, tak vlastne Janko to tam povedal, že on teda OK, pôjde do toho, ale má to byť Standa. A tým, že Janko ma chcel celú dobu vyhodiť, ale zrazu teraz vlastne prešiel nejaká herná komunikácia medzi nami. A ja som vlastne chcela mu tiež prejaviť nejakú loajalitu alebo nejaký vlastne OK, že chcete vyhlasovať standu, ja nejakým štýlom chcem rozbiť tú trojičku, dokážem urobiť ústupok, aj keď budem ja v ohrození, ale tak poďme do toho, ako kto čakal, že to bude druhýkrát voda. No jasně. A na tom vyloženě, když jste se fakt takhle chodila na té kmenovce za každým, tak se to nesnažila ještě nějak jako změnit? Nebo no nie, to tam vlastně lebo proste klapli sme si so Stando, klapli sme si s Jankom, klapli sme si s Oťasom na tej odmene, takže a my sme už nemali čas sa vlastne stretnúť s tým zvyškom tej druhej aliancie. Niektorí vlastne diváci nevedia, ako to prebieha, ale pre tou kmeňovou radou vlastne my sme vôbec nekomunikovali, takže my sme až preto na tej kmeňovej rade vlastne začali šuškať všetci medzi sebou, aby sa ten plán vlastne zrealizoval a aby všetci z tej aliancii, ktorí boli nastavení na to, že to bude buď Jura alebo Matej. My sme nevedeli tiež, čo sa oni dohodli na ostrove, keď my sme boli na tej odmene. Aha. Lebo predtým to vlastne bolo také nejasné, že či to bude Jura alebo Matej a to finálne rozhodnutie tam nebolo. Takže sme to nejakým štýlom museli tam proste vydiskutovať v tej aliancii a bol to Standa. Vy ste sa fakt nevideli, ty skupinky, Nie, vy ste jeli z té odměny rovnou na kmeňovku. Rovno na kmeňovú radu, bez toho, že by sme my mali šancu sa stretnúť s tou druhou časťou tej aliancie. Hustý. Bylo to poprvé, co se tak moc na té kmenovce takto jako suškala? Myslím si, že áno. Že ako sem tam sa tam niečo takto zmienilo, ale bolo to vlastne prvýkrát, čo sa úplne takto šuškalo, že sa vlastne celý plán povedal viac menej až na tej kmeňovej rade. To udělali schválně, ta produkce asi. Tím, že tolik hodně lidí se najednou má na něčem domluvit, tak možná chtěli, aby to na té kmenovce, aby to bylo vlastně víc zaujímavější. No ja som bola taký priekopník v tom, že som vlastne prvýkrát tiež to na tej kmeňovej rade spravila, keď sme hlasovali Ikiho, tak ma tak napadlo, že poďme túto kmeňovú radu dať čím obzvláštni, poďme dať trošku korenia. A som sa postavila, že Ondro, že mohla by som Standovi niečo povedať. Vlastne sa to ešte nestalo, hej, nikdy. A on, že
ako tu a teraz, ale hej, že tu a teraz, že potrebujeme niečo povedať, no to choďte. Vieš, tak sme sa postavili a proste som mu iba zašuškala do ucha, že Stani, ideme podľa plánu a on, že hej, ideme podľa plánu a super, vieš. A vlastne sa to potom chytilo a už sa to dialo ako celkom bežne potom, vieš. Tak ty jsi měla víc takových nápadů, to trošku jako koření Jo, a rozlačit. mňa to baví trošku do toho doniesť, nie? Nejaké také korenie, niečo proste, nech to aj pre toho diváka zaujímavé. A mňa to tiež tá hra viac baví, proste keď je zaujímavá. No jakože ty tam šla prostě na 110%. Ďakujem. Po druhý. Ale zajímá mě, hodně lidí říká, nebo tak vlastně se tam objevovalo dost, že jsi to občas až překombinovala. Vnímáš to tak? Verím, že z tej televízie, alebo teda z tej obrazovky to tak môže pôsobiť. Ono, za mňa vždy tie kroky boli, okrem teda, viem, že dosť bola kritizovaná falošná skrytá imunita, ale my sme určite mali za cieľ Žovku nejakým štýlom potopiť alebo zosmiešniť. My sme si práve mysleli, teda ja som v tom verila, že ľuďom sa tento krok práve bude páčiť, že to bude niečo, čo sa proste ešte neopakovalo alebo nestalo v týchto 5 sériách. A že ja som už raz ten pokus mala vlastne vo svojej druhej sérii, kedy som chcela tú falošnú skrytú imunitu. Aj som ju nastražila, aj ju našla Andrejka Bezdiková a Pepa Kurka. Ale oni presne spravili to tak, že tak vy si akože myslíte, že my sme takíto blázni a my tu ideme zahrať nejaké mušle, no tak to si teda akože veľmi rýchlo spočítajte v tej hlave. A ja som teda s nejakou takou malou dušičkou už do tej súťaže šla, do tejto 5. série s tým, že by som chcela niečo takéto znovu skúsiť, keďže tam mi to nevyšlo. No a prišla takáto príležitosť. A bolo to tiež viac menej ako pre tú show, ale určite nie žiadne kopanie do mŕtvoly alebo zosmiešňovanie. Ja som fakt čakala, že Žovka proste tiež vyťahne tú mušlu na tej kmeňovej rade a povie: tak vy ste teda pekní idioti všetci, že vy si myslíte, že ja tu zahrám túto mušlu za seba. Tak vy ste sa tiež pekne prerátali, vieš. Ale ako nestalo sa. A ona keď išla k tomu Ondrovi, ja som vrala, ja neverím svojim vlastným očiam, že sa toto deje. Čiže bolo to kruté, nebolo to kopanie do mŕtvoly a bolo to Žovkine vlastné rozhodnutie, že tú imunitu za seba chcela zahrať tú mušlu. Shall happens, ako Žofi robí. A myslím, že to zobrala s gráciou a s obrovskou dávkou humoru. Takže je to v pohode. A nejaké iné kroky, ktoré by mohli byť prekombinované, ako ja som sa vždy snažila mať nejakú záchrannú brzdu. Takže ak to pre nejakého diváka, ktorý nie je tej v hre, pôsobí prekombinovanie, chápem, ale pre mňa v tej hre proste bolo dôležité mať A, B, C varianty a možno to teda pôsobí prekombinovanie. No jak celkově teď vnímáš tu hru i s těma reakcema od diváků oproti tomu, jak jsi to vnímala na ostrově? Ja som bola dosť prekvapená, keď sme sa vrátili, pretože som vôbec netušila, že môžem byť takto vykreslená, že do tejto dejovej linky vlastne budem nejakým štýlom formulovaná. A je to pre mňa prekvapenie, trošku to vnútri ťažko nesiem, pretože cítim v určitých momentoch nejakú krivdu, lebo ten príbeh tam nie je vyzobrazený celý. Nie je vyzobrazený tak naozaj, ako bol. A viem, že sa to nedá vzhľadom na ten čas, ale nepríde mi úplne proste fér, že som pušovaná iba do nejakej proste role a harpy alebo ženy, ktorá nemá rada mužov alebo nejakým týmto štýlom štilizovaná alebo agresívnej hráčky. Hrala som tvrdo, hrala som nekompromisne, hrala som sebavedomo, áno, ale určite som nikomu proste nechcela ublížiť svojimi hernými krokmi alebo možno nejakou energiou, takže ak sa tak stalo, tak ma to úprimne mrzí, ale proste je to Survivor, je to nekompromisná, najtvrdšia reality show, kde je povolené viac menej všetko, veď sama vieš. A ja som sa snažila proste tú druhú šancu využiť na 100% a bola by to za mňa obrovská škoda, keby tam idem a hrám vlastne rovnako ako predtým. Já to teda jako z pozice diváka spíš to, jak sleduju skrz ty komentáře a vlastně veškeré reakce taky vnímám. Když to řeknu, když to tak jako úplně zaobalím, jakože spíš jakoby negativnější, i když ty hraješ tu hru Survivora. Ja to chápem. Přesně tak, jak vlastně ty jsi to chtěla hrát a chtěla vlastně trošičku se posunout od té druhé série. Od druhej série, od tej milej, láskavej, dobrosrdečnej Johanky a vlastne priniesť inú tú vrstvu v sebe, ktorú tam mám. Která tam patří do toho Survivoru. Jo, ja si tiež myslím. Ale zajímá mě, hráli bys to takto i po druhý, nemyslím, jestli jako, já vím, že nelituješ těch kroků. Ty jsi to přesně takto chtěla hrát a tak to jsi tam šla, ale když se teď vrátila, neříkáš si vlastně nějakým způsobem i vlastně se jak kdyby živíš nějakým tím obrazem, který máš na těch sítích. Áno. Máš to tam trošku v hlavě, jestli bys třeba něco neudělala jinak?
Určite vlastne, keď si v tej hre, tak tá hra pre teba znamená tvoj život. Vlastne to je tvoja realita. A nie je to len show. Naozaj ten hráč proste sa ponorí do toho všetkého, čo sa tam deje na tom ostrove. A ja som miestami zabúdala možno na tie kamery, aj keď som to mala dobre ošefované, že som vedela, kedy tie kamery tam potrebujem, tak mnohokrát vlastne pre mňa tie kamery prestali existovať a bola tam pre mňa len tá hra, ten hráč a proste len som tlačila na to, aby sa podarilo vlastne to, čo chcem, to, čo mám v sebe nejakým štýlom naplánované. A možno tam boli momenty, kedy som mala zachovať chladnejšiu hlavu, kedy som mala pristupovať k veciam s väčším rešpektom, ale opäť je to len kus toho celého obrazu, ktorý vlastne dostáva divák a nevidí tam vlastne tú dohru toho rozhovoru. Čiže ja som žiadny ten rozhovor nenehala v takom bode, alebo neodišla som z toho rozhovoru v bode, kedy by sme sa tam kvákali za vlasy, ale bolo to vždy, že OK, tak sme si to povedali, proste máme to vyčistené, tak toto je, poďme ale s tým niečo robiť, poďme ďalej, proste svet sa nehrúti a ideme spoločne, hej. Čiže že nikdy ten rozhovor proste nebol zakončený z mojej strany, takže by som mala pocit, že ja som teraz niekde nad... speskneš a jdeš. Nie, vôbec. No jak si vnímala, že tam jdeš zrovna s Kristínou? Ja som bola prekvapená, že vracajú dve hráčky a myslím si, že to bola taká zhoda náhod na začiatku, ktorá tiež prispela k tomu, že ľudia majú pocit, že je pretlačovaná ženská víťazka, čo vlastne vôbec tak nie je, ale zahralo to do kariet. Nie zahralo, proste to tak budí taký dojem. Aj keď my sme vstúpili do hry, tak už vlastne jedna hráčka bola vonku, takže to bolo iba plus jedna žena, čo nie je až taký veľký rozdiel a stále tam bola tie pohlavia boli viac menej vyvážené. Takže keby to bolo naozaj, že o dve ženy viac, tak áno, rozumiem. Začína to byť nefér, smrdí to niečím. Ale zároveň to nebyl původní plán produkce, takže úplně jakoby zbytečně. Mě spíš jako zajímá, jak jsi to vnímala skrz tvoji hru. Víš, že jako taky jestli tam bylo právě něco v tom smyslu, ta Kristina by vlastně jako tím, že už tam je po druhý, už by tam mohla přemýšlet, nebude si mě chtít taky zbavit, mám jí věřit. My sme mali s Kristy vlastne pár dní na to, keďže sme vstupovali spolu do tej hry, aby sme si niečo prešli a mali sme nejaký plán alebo nejakú stratégiu, na ktorej sme sa dohodli. A ja som myslela, že podľa nej pôjdeme. Aj sa to tak dlhodobo zdalo, že to tak vlastne bude. A chceli sme podržať jedna druhú. Aj sa to vlastne v tej hre darilo. Kristy mi mnohokrát pomohla. Poskladala vtedy tú skladačku. Nešli sme na kmeňovú radu, čiže ja som mohla v tej hre ďalej pokračovať. Ponúkla mi tú svoju skrytú imunitu, ktorú som nakoniec vlastne za seba zahrala. Čiže dvakrát predĺžila ten môj život v tej hre. Ale už potom prišla do bodu, kedy sa ma chcela zbaviť. Ja som o tom síce nevedela, som s ňou chcela hrať, ja som vlastne odhodlaná ísť kľudne vlastne do toho finále, tak sme si to povedali a ja som nemala takú potrebu sa jej zbaviť ako ona mňa. Dokázala bys teď definovat ten bod, kdy ty jsi to zjistila, nebo kdy jsi to vycítila, že se ti ona chce zbavit, když bychom to zasadili do nějakého dílu, nebo minimálně aspoň... Nejako na tej časovej osi. Ja som tam mala trošku vlastne, sa mi rozblikávala červená kontrolka už vtedy, keď som sa vrátila na ostrov hrdinov. Čiže to bol nejaký 34. deň, keď sme sa znovu premiešali. Aha. A my sme sa vtedy s Kristy oddelili. A bolo tam proste séria nejakých takých rozhovorov, kde napríklad ja aj vravím, že proste poďme to tak spraviť. A tam bol súboj o čokoládu, o dopis a bolo to na mori tá pretlačovaná. A vravím, poďme to tak naplánovať strategicky, aby sme proste boli spolu, nenechajme sa znovu rozdeliť. A ona... To bylo o ty dopisy, to jste byli proti sobě? Nie, ale tam to bolo proste tak, že jeden vyhral, išiel tam, druhý prehral, išiel tam. Že to bolo veľmi ako náhodne. Dalo sa s tým proste ke konci už potom hrať, počítať. Trošku sa dalo, áno, trošku si mohol proste taktizovať, tak ako taktizovala Sára z Betty napríklad, hej. Áno. Počkej, to taktizovali? No, tak Sára to pustila, teda Betty to pustila Sáre, aby dostala dopis a Betty sa chcela vrátiť. Jo, a Betty sa chcela vrátiť. Na nás to působilo tak, že naopak jako... No, nepůsobilo to tak, že to Betty pustila, že to prostě prohrála. Betty to pustila Sárke, aby Sárka dostala dopis a Betty sa chcela vrátiť do kmeňa hrdinov. Čiže oni to mali vypočítané, hej, nejakým štýlom.
A vlastne Kika jej vravím, že tak poďme to takto spraviť. Johanko, nemôžu. A ja vravím, že a prečo nemôžeš? Proste nemôžem, musím sa vrátiť na ostrov, naspäť k Padouchům. A ja vravím, a prečo? Však to je úplne jedno, proste, kde budeme len dôležité, že budeme spolu a proste ochránime jedna druhú, že budeme spolu hrať. Nie, nemôžem. A vlastne až spätne som sa dozvedela, že ona tam zrejme nehala tú svoju skrytú imunitu na ostrove Padouchů, ktorú vlastne našla skôr, ako ja som prišla k Padouchům. Ona už mňa hrozne dlouho. Nanutila v úvodzovkách zahrať tú svoju, o tej mi nepovedala, že ju už má schovanú, že Kika to mala proste od začiatku veľmi pekne rozohrané a veľmi, veľmi šikovne. Vidíš to? To mě vůbec nenapadlo taky, jo. no. No, vidíš to. Mám tady, vzala by si zpětně kritiku na standu, když si vzal do duelu Evičku, když ty si vlastně pálila taky potom do svojí aliance, když si vzala do duelu Denču? Ja som sa vlastne o tom trošku bavila s Kristínou a s Oťasom, čo v telke není. Ja som mala s nimi rozhovor v lese pred tou kmeňovou radou, kedy vlastne ma vyhlasovali. A ja som im povedala, čo by ste spravili, alebo čo by ste vy spravili na mojom mieste, ak by som si... Alebo čo by ste vyrobili na mojom mieste, ak by ste boli vyhlasovaní. Vravím, že ja by som si proste zobrala Denisku. A Kika mi povedala, ako bolo jej ťažko vtedy, ale vraví mi, že Johanko, ja bych spravila pravdepodobne to isté na tvojom mieste. A Oťas bolo taký, že on sa do toho teda veľmi nechce motať. A potom sme z toho lesa išli von a tam sa stala séria tiež takých vecí, že vlastne Kika odmietla s nami hlasovať bezpečne, čo malo byť 4-4-4 a pretlačila si plán, že to bude 7 Jura a 5 pravdepodobne ja. A len preto, lebo ona sa cítila ohrozená a bála sa, že by si ju Jura náhodou zobral do duelu. Tak si hovorím, OK, tak chceme hrať spolu, ja urobím ústupok, necháme teda to hlasovanie, ako ty chceš. Podľa mňa to proste vôbec nie je bezpečné hlasovanie, pretože je veľmi veľká pravdepodobnosť, že pôjdem k tým vázam osudu ja. Ale jej už v tom bode bolo jedno, že či pôjdem ja von z hry, Lukáš, Jura alebo Standa. Takže... Ona nechtěla, aby se vyhlasoval Jura, aby si ji náhodou nevzal do duelu. Yes, takže ona už vlastne prestávala so mnou rátať a tým, že Denča na ňu bola tak naviazaná, že si ju Kika vlastne tiahla ako štít celú dobu so sebou. Štít, hlas a prípadnú obetu, keď to tak mám povedať, tak samozrejme, že ja som všetkým tvrdila, že by som si zobrala Lukáša do toho duelu práve preto, aby nezačali rozmýšľať nad nejakou inou možnosťou, koho iného by som si mohla zobrať do toho duelu, aby sme spolu stále hrali a stále spolu hlasovali. Ale jednoducho Denča tam proste figurovala v tej hre už ku koncu ako článok pre každého v prípade, že by šiel do duelu, že by si ju zobral ako najlepšiu možnú voľbu. A pred zlúčením riskovať znovu svoj život a zobrať si Lukáša len preto, že sa potrebujem byť do hrude, že pozrite sa, aká som ja silná ženská, tak a dokážem poraziť chlapa, ako na čo? Na čo by mi to bolo? A ten vlastně ještě před tím soubojem mezi tebou, nebo duelem mezi tebou a Denčou, tak ona se tě vlastně na to ptala, ne? Jakoby skrz to, že tam proběhla prý nějaká konverzace, kdy ty si právě řekla, že si mluvila ještě předtím s Oťasem a s Kristýnkou a že ty řekli, že by případně, že by jak kdyby taky vzali. Ano. A o tom si myslí Denča, že jsi to vymyslela, že jsi chtěla jenom zmanipulovat. To mi tady řekla na tom rozhovoru a vlastně teď si sama, ještě než jsem se tě na to zeptala, tak ty jsi mi povedala ten príbeh, že sama ako to vlastně je. řekla, že to je vlastně pravda, že ty si opravdu se s nima o tom bavila. Jo, prebehla tá konverzácia v lese a to ti potom vlastne s odstupom času kľudne potvrdí aj Oťas, aj Kika. Dokonce mi řekla, že právě potom, co vy dvě jste měli tento rozhovor, tak ona pak došla za Oťasem, za Kristínou a samozřejmě jim to všechny řekla, oni to samozřejmě celý popřeli. Oťas neviem, Kristína pravdepodobne áno, ale Oťas nemyslím, že to poprel. Tento nějak taky celý bez tak. Jo? Vidíš, tak hrá sa stále. No a třeba to jenom neví. No ale třeba tak ja som jej to nevíš. povedala. My sme mali ten rozhovor, ja som jej to povedala, že Kristína vlastne bola ochotná, alebo nie, že bola ochotná, že mi vlastne povedala to isté, že keby bola na mojom mieste v mojich topánkach, tak si zoberie Denču, že asi áno, že tak by to bolo. Asi je pro ní stále snaží věřit tomu, že ty si tam klamala, než ta Kristýna. Jo, jasne. Ty bogy, zajímavý. Je. No měla jsi nějaký podezření o tom, že Kristýna peče s Lukim? Bylo to tam vôbec, cítit? Žiadne.
To bolo pre mňa normálne prekvapenie extrémne. A dokonca vlastne som sa dozvedela aj to, že Kika briefovala Lukyho predtým, ako ona sa sama dozvedela, že sa vracia do hry. Takže Lukáš s ňou komunikoval tým, že bol kastovaný. Áno. Takže on s ňou Že komunikoval oni to celú vidia. dobu a vlastne ona mu dávala veškeré informácie o tom, ako v tej hre hrať, ale ona sama nevedela, že ešte do tej hry pôjde, hej. Ale ona vedela, že už tam bude a vlastne my tých pár dní, čo sme boli spolu, čo sme si nejakým štýlom dali na to, že ideme takto a takto hrať my dve Tak vôbec ti to spoločne, nedala najavo. tak vlastne ani žiadnym slovičkom mi nepovedala, že tam bude niekto, koho pozná, s kým má nejaké možné spojenie, s kým by sme mohli možno spoločne hrať. A dozvedela som sa to až potom viac menej, keď som vypadla až na vile. To je hustý. No To mě by no. vlastně i tak zajímalo doteď, jak kluci přišli na to, že nakonec ta imunita, kterou Jo. našel Standa, si má zahrát za Juru. No, ja mám také tichú intuíciu, že vlastne tým, že Kika a Luky sú partiaci z reálneho života a ona tak strašne lobovala za to, aby Luky tam nemal ani jeden hlas, aby to šlo plnou palbou do Jura, Že ona tak to plán tam- bol vlastne vyhlasovať mňa nejak nenápadne, aby som vlastne o tom nevedela a že nás tlačila ona emočne a nejakým štýlom manipulovala tak, aby sme sa cítili, že vlastne ona je v ohrození, aby nám jej bolo ľúto. Skvele zahrané, ak to tak bolo, klobúk dole, ale myslím si, že presne táto informácia unikla k Lukášovi a samozrejme Lukáš povedal Jurovi, že sa pôjde plnou palbou do neho, takže nech to za seba zahrá a tým pádom pôjdem jak vázam osudu. Takže win-win pre obidve strany. To jo, no. A Škoda, že to tak nevidíme, ale chtěla jsem se Jo? na to zeptat, no, jestli to vnímáš stejně, protože nás to no, napadlo, že to mám tak tam mohlo taký být. tušak, že áno, že to tak bolo. Čiže aj na základe toho, že sa tá informácia už ku mne dostala, že Kika s Denčou boli nalomené, že by prešli k druhej aliancii, ale to bol iba taký drb, hej, keď to tak bol iba taký vietor vanul, tak aj na základe toho ja som vlastne tú Denču potom volila. Aha. On si povedal, že ako prečo, keď toto celé sa takto stalo a nedovolili mi tam mať tú záchrannú brzdu, pretože kebyže sa to rozdeli 4-4-4, čiže 4 Lukáš, 4 Jura, 4 ja a jeden z nich by zahral tú skrytú imunitu, nevedeli by ktorý, Tak sa hlasuje znova a je to vlastne, my traja už nejdeme a mne tým pádom by odpadli 2 hlasy, čo je Lukáš a Jura Ano. a tým pádom ja by som mala o 2 hlasy menej. A vyhlasoval by sa niekto iný. A oni vlastne nechceli túto záchrannú brzdu so mnou zahrať. No, teda nechcela. Už vieme prečo asi, pravdepodobne. Ano. Jo, dáva to zmysel. Ty jo, no, když jdeme k té kmenovce, jaký jsi měla pocity, když na tebe Standa skoro zahodil kladivo? Ti brďo, ako ja som vedela, že povie moje meno, ale to bolo pol sekundy. To bolo, že Johanka. A ja som sa... Johanka. Jo, to bolo brutálno. Ako rešpektujem, vravím, a ja mu tam vravím, že super Standa, že jasné, že rešpektujem, že berem. A ono je tiež je na tom taký paradox, že vlastne ten duel, keď som bola s Denčou, a to bol deň predtým, alebo noc predtým, a ja som ten duel vyhrala, my sme tam vlastne ešte po tom dueli sme už teda odchádzali na ostrov a Standa vlastne mi vraví, že on pochopil, že sa vzdáva, že proti mne už proste nejde bojovať a že sa vzdáva, pretože pochopil, že ja v tej hre mám byť, že tá hra ma tu chce, aby som v nej bola. A ja, že OK, že dobre, že berem, že díky, že ako rešpekt. A vlastne na druhý deň bang, voda a Johanka, no. A to asi byl, nebo věříš mu to? Nevěříš? Já jo, verím, říkám, Standa, já tomu vlastně taky věřím, že spíš verím. jako to byla takový jako vlastně možná štěstí, že to byla ještě voda. Jo, že spíš to byl takový ten dodatek takového toho, co sněl hrozně dlouho v hlavě. Jo, verím. Ako verím, on, myslím si, aj s odstupom času mi povedal, že si mal zobrať oťasa. Že jednal strašne impulzívne a že si mal vybrať oťasa. To mi povedal, ale ako... Zajímavý. Ale to možná spíš to ti řekl, až když teď zpětně vidí, ako Jo, zahraje, jasné, áno, ale tak veľa vecí spätne už inak prežívame, vidíme a ja vidím veľa vecí už inak teraz spätne, ale máme to tak každý, vieš, že aj ty sama určite vieš, že kopec vecí by si urobila proste inak. Já bych víc věcí udělala jinak, než udělala stejně. No, presne tak. Ale tak to je tak ten vývoj hry a v jaký fázi si, takže úplně chápu. No, jaký to bylo, nebo chtěla jsem se zeptat, jaký to bylo, jestli ti fandila, když ti fandila jenom Vivi, ale my vlastně nevidíme, jestli to tak opravdu bylo. No bolo. Jo, fakt to tak bylo. Bolo. Obidva duely mi vlastne fandila iba Vivi.
A už keď na človeka príde to vyčerpanie, už aj nejako tie vzťahy proste sú poprerastané v tom 62. dni alebo 61. To je jedno, proste už si tam 2 mesiace s niekým. Čiže či herne sa s niekým spojíš, tak aj na tej ľudskej bázi a proste sa s niekým prepletieš. A ja som to na tej hernej bázi chápala, napríklad aj tú Kristínu, aj Oťasa, že sa nechceli odokryť, čo chápem. Ale proste vnútri to strašne bolí, že vlastne aj tí tvoji najbližší ľudia v tej hre proste nie sú ochotní za cenu toho, že by sa mohli odhaliť, ani ti proste zatlieskať. Hej. A ako oni povedali asi, že vo všeobecnosti, že držte ste holky, alebo hodne šťastí holky, ale ten moment proste, že ťa tam nehajú vytrápiť a že si vlastne tak strašne sám a jediný, kto ti fandí, je Vivi, ktorá vlastne sa toho vôbec nebojí a ani jej to nejako neublížovalo, že mi fandila, nikto ju za to nechcel vyhodiť, nikomu proste nebola trňom v oku za to, že my dve sme boli spolu a bolo to bolestivé. Bolelo to, no. Už to bola taká tá duševná, už to bolo vo vnútri, to bolelo, vieš, tá duša. No. Já jsem si vlastně trošku říkala, jestli nejsi taková, že by se s tomu fakt jako zavřela a řekla si, chápu, jako herně, oni se nemůžou odkrýt, ale vlastně, že... Snažila som sa prekusnúť to veľakrát, ale aj tak to boli. Už vieš, lebo proste si v tej hre sám a je to strašne dlhá doba a si hrozne vyčerpaný. Už fakt prichádzaš na to dno tých síl. Celú dobu bojuješ proti všetkým a si v momente, kedy vlastne ktokoľvek pravdepodobne by bol ochotný, keby prišla nejaká lepšia ponuka ako z mojej strany ma zradiť a ty s tým stále musíš kalkulovať. Čiže non-stop žiješ v strese, v ohrození a ešte plus toto k tomu príde a je to také, že možno ja som mala nejaké očakávania od nich, ktoré sa nenaplnili a možno práve preto to ešte viac bolelo. Ako kto vie, vieš. Když bys ten duel vyhrála, tak s kým bys potom hrála? Zostaním? Kebyže ho vyhrám? No za mnou prišiel už aj Juro, že by chcel vlastne to rozohrať, že zlúčenie je úplne iná hra, takže tam tie dvere boli otvorené a ak to myslel úprimne, tak ja by som ako kľudne tú hru rada s ním rozohrala nejakým štýlom. Hrala som so Sárkou znovu, čiže bolo tam viac vecí, ktoré už začali mne dávať zmysel herne, že jasné, proste sme v zlúčení, poďme to ešte vlastne rozohrať. No. Jo, už tam měla takovýto podezření teda na tu Kristý. Jo, trošku, už to tam měla. Už mne to tam tak dlhšie blikalo, ale ja som sa stále uisťovala, nie, my sme sa proste dohodli, ja jej verím. Ja som ju nesklamala, ona mňa určite nesklamala, proste veríme si, dokazujem jej to, je to tam, neohrozujem ju, málo spolu komunikujeme, len veľmi tak nenápadne, aby som v živote jej pozíciu neohrozila vlastne vo svojej aliancii. A budíš? Když jsme ještě u toho Jury, když se vrátím k tvým slovům. Juro, ty si taký fake? Jo, ty jsi taký fake, že konec. Juro, ty jsi taký fake, že konec, no. Tak co to bylo? Na základě čeho to bylo? Na základě toho, že Juro je showman. Hej, je obrovský vtipkár a proste on tú kameru miluje. Takže to bola jedna z vecí, ktorá mňa už tiež proste srala niekedy na tom ostrove, že si vravím, že do prčíc už neprehrávaj na tú kameru toľko, že buď aspoň trošku sám sebou. A si srdíčko zandáva. No a on vlastne potom na Kmeňovej rade strašne tlieskal Standovi. Tam on vybuchli úplne do radosti. A v sebe tam som to ešte udržala, hej, tú emóciu. Vravím, že OK, udrž tvár, proste, že je to v pohode, je to hra. Nedávaj do toho tú emóciu, nedávaj do toho tú zlosť, tú krivdu, nedávaj to do toho. A potom vlastne sme mali nástup pred tým duelom a ja som tam mala zase nejakú reč, kde mi bolo proste clivo, mne šlo o život, ja som proste, to bolo buď on alebo ja. Ja som tam išla zomreť do toho duelu, hej, ako doslova do písmena. A ja som tam niečo povedala, Juro vlastne vyprskol do takého ako ušklepku alebo do takého smiechu a vtedy som tiež nič nepovedala, ale už sa to vo mne zbieralo. No a potom, ako som vypadla, tak som sa šla fakt pekne lúčiť. Ja som sa chcela s nimi rozlúčiť v takom štýle, že už mi proste zvieralo hrdlo a ja to cítim, keď tá emócia na mňa ide. Zaslzeli sa mi oči a chcela som fakt pekne, že decká, proste bolo mi tu s vami tak a tak. A vlastne, ako som to hovorila, a v tom ten Juro na mňa sa takto vyklonil, ukázal mi srdiečko a široký úsmev. A vo mne vtedy. Mne padla roleta vtedy a ja vravím,
že Juro, ty si taký fake, že koniec a sú tu hady medzi vami, aby ste vedeli proste a dúfam, že nevyhrajú. No a o kom si přesně mluvila, o těch hadech? Bolo to také všeobecné v ten moment. Tak jako cca na všechny. Bolo to také všeobecné v ten moment, ale asi áno, no. No, mě právě zajímalo, jestli jsi tam měla někoho konkrétního, jako nechci tě tady úplně třeba tahat za slova, protože myslím, že tam jsou ty emoce nějaké, už to třeba ani nepamatuješ. Jo. Ale mám tady třeba i napsaný, že bys chtěla, aby ten vítěz reprezentoval čestně a pravdivo. Tak co to v tobě v tu chvíli evokoval, nebo koho jsi tam v tu chvíli představila? V ten moment som tam mala Sáru, Okay. mala som tam Oťasa. Ešte stále tam vo mne žila tá dohoda s Kristy, takže som ju mala tam tiež a samozrejme ešte Vivi, takže ich štyroch, myslím si, že potom som aj na tom výstupnom rozhovore vlastne povedala ich mená, ale už potom vlastne človek ako na tej vile začne rozmýšľať nad tou hrou inak, je najdený, je v pohode, oddychnutý, proste už si mimo nebezpečie, tak sa dáš do kľudu a ten mozog začne inak pracovať, takže tam som začala vlastne, sa mi začali skladať pucle a uvidíme. Když jsi řekla tu Vivi, když se pokusíš dát trošku stranou to kamarádství, ano. V tu chvíli tam pro tebe Vivi měla nějaký kroky, které by tě přesvědčily dát jí v té porotě hlas? V mojich očiach myslím si, že Vivi by musela mať veľmi dobrú obhajobu tej svojej tú finálovú reč na to, aby presvedčila, ak by sa tam dostala do toho finále, aby presvedčila vlastne celú tú porotu. A mali sme spoločné hrácké kroky, do ktorých ja som vlastne brala Betty aj Wendy, ktoré sme spoločne zahrali. Takže mohla by argumentovať aj tým. A urobila to smart, schovala sa za mňa. No mě by právě zajímalo, jestli bys to ocenila, když by vlastně si přežívala na tvojich krokách. Áno, lebo ja som to tak brala, lebo ja som vedela, že ja sama proste, ale ona nepriživovala sa, aby som to uviedla na pravú mieru ani Betty, ani Wendy. Ja som to tak prezentovala a taký je môj názor aj doteraz, že ja keby, že tie herné kroky som mohla vymyslieť, ale sama by som ich nikdy nezahrala. Ja som vždy potrebovala tú alianciu a vždy sme sa mi potrebovali navzájom na to, aby sme nejaké tie herné kroky naplnili. Ale čo som chcela k tej Vivi, že ona si vyložila nohy, ona si dala tú svoju princezna korunu na hlavu a schovala sa za mňa. Vedela, že ja budem vždy, ten spotlight bude na mňa, ktorá bude chcieť ísť von z hry a ktorú budú chcieť teda vyradiť von z hry a ona bude vždy safe, pokiaľ bude za mojím chrbtom. Takže je to určitá herná stratégia, kedy tiež hráči môžu takto hrať. Určitě, jako za mě to je vlastně super strategie, jak se dostat hodně daleko. Jo, neviditeľný. Ale je to strategie, jak vyhrát? Víš, že když si představím vždycky tady ty lidi v té finálové trojce, ano. Tak mě vždycky zajímá i jako třeba, jak bys to ty brala, když by tam říkala kroky, co jsi vymyslela. Určite by to malo pre mňa nejakú hodnotu, lebo viem, ako sme ich zahrali spoločne, ale musela by proste od tej doby, ako som ja vypadla a bola som v tej porote, tak všetci hráči mali nejaký určitý čas na to ešte, aby si vylepšili to svoje rezumé a musela by veľmi zabrať. Ano. Co si myslíš o tom, že tě produkce nadržovala? O komentářích typu keby tým kladivom aj Ondrovi na hlavu, tak by odtiaľ vyteče voda. Ja milujem internet. Ja milujem Survivor. Milujem internet a milujem týchto ľudí, ktorí aspoň vedia napísať to, čo si myslia. Aspoň. Nie úplne vždy správne, ale tak no. Sloboda slova. Ja nechápem tú slepotu proste. Vravím, zhoda náhod na začiatku vošli do hry dve ženy, produkcia non-stop mi proste v niečom nadržuje. Ja som teda vôbec taký pocit počas hry nemala. Ja som si prechádzala absolútnym peklom počas celej hry. Takže by som to myslím, že cítila, keby mi produkcia nadržiavala. A to, že som napríklad našla skrytú imunitu vo druhej sérii v noci v piesku na pláži zakopanú a tiež to nikto nevedel a všetci spali. Teda párkrát ma nikto našiel, ale viac menej, keď som ju našla, tak to nikto nevedel. Tak na to sa úplne zabudlo. Ale to, že ju nájdem vlastne v lese v Palme, čo je jednoduchšie prostredie na to, ako si predstavíš, že prehrábavaš celú pláž a nájdeš ju, tak ako
ľudia majú veľmi krátku pamäť na tieto veci a je to jedna z vecí, ktorá ma trochu mrzí, aj to, že Standa si napríklad buchol 2-krát vodu a neviem úplne, či aj v tomto prípade budú komentáre, že produkcia nadrža Standovi, Standa našiel 2 skryté imunity, tak produkcia čo, nadržiava Standovi a vlastne ukazuje mu, kde tie imunity v lese sú, alebo Standa má nejaký radar. Čiže mrzí ma, že sa ten ja neviem, ten pohľad ľudí je tak strašne neobjektívny a nevedia to vôbec nejakým štýlom pochopiť, že keď človek hľadá, keď hrá, tak sa proste tie veci dejú. A ten, čo sedí na zadku pri ohni alebo leží v prístrežku, tak to proste v živote nenájde. Souhlasím. Šla by si do toho i do třetice? Šla. Jo, ja už som to povedala viackrát aj na ostrove, prebehli tam niekedy medzi nami tie takéto konverzácie pri ohni, keď všetci hovorili, že bože, ja už chcem ísť domov a ja hovorím, fakt, bože, ja sa tu tak cítim dobre. Ja by som šla aj tretíkrát, kebyže ma zavolajú. Šla, jasné. Tak All Stars mám ešte stále niekde tam v hlave, že by sa to mohlo stať, ale uvidíme, že či to bude All Stars alebo rodina. Takže áno, vlastne. nie vždy sa všetko dá mať v živote a stihnúť. A nevravím nie, ale momentálne teraz mám 33 rokov, proste sme zasnúbení, chceme rodinu a myslím si, že je čas. Tak mě aspoň řekni, koho bys tam chtěla vidět v tom All Stars. Z minulých sérií. A i třeba z této série. Určite Reného Danga, s tým by som si veľmi rada zahrala. Andrejku Bezdekovú by som si tam veľmi prijala mať. Žanet z Kružnú, to by bolo skvelé. Rada by som si napríklad zahrala aj z VV. Ja som mala vlastne iný rozhovor, ja som na ňu úplne zabudla. A je to tak, že je to hráčka, s ktorou by som si rada zahrala tiež. A napríklad ešte ma bavil Krištof Pirát. A ešte kto tam bol taký, čo ma vlastne zaujal. Dobre. Jo. Teda. Samantha ešte bola celkom taká, že by to mohlo byť peprné. To Jo, ne? No, asi poslední otázka. Co si myslíš o tom, že to finále bude živě? Povídali jste si vlastně o tom, jak kdyby, mě by zajímalo, jestli jste si to udrželi v sobě, kdo jak hlasoval. Jo, udržali, no. Jo, udržali, takže bude to prekvapenie pre nás všetkých, podľa mňa, no. Nechceli sme si zobrať ten moment toho, asi každý nejakým štýlom, vieš, prepočítava, tuší, dačo, ale nikto sa nikoho úplne tak na ferovku neopýtal. A ja viem, ako hlasovala vy, ako som hlasovala ja. Áno, okay. jasné. To proste, nejdeme si tu klamať. Áno. A môžeš nám říct, jestli to bylo stejný, nebo ne? Nemôžem. Dobře. Ale mne sa to páči, táto myšlienka toho, že divák proste dostane možnosť byť pri tom a celý ten zážitok toho pocitu víťazstva, aj keď je to iné potom, ako trpíš niekoľko desiatok dní na tom ostrove a príde ten sladký pocit toho zadosťučinenia za to všetko ešte vtedy v tom momente, ale zase je to show pre divákov, je to reality show a ten divák si zaslúži byť v tom momente s nami, takže ja si myslím, že to bude skvělé. Ještě mě pověz skrz tu vilu. Tam mě vlastně zbyla jako první porodkyně. Ano. Stále jakoby žiješ v té hře, nebo už je to takový, že už se těšíš na rodinu a už si povídáš o těch jiných věcech? Žiješ v tej hre, pretože stále nemáš kontakt so svetom. Stále si udržiavaná vlastne v nejakej bubline a jediné, čo vieš, tak sa dozvieš koľko hodín. Ale to tiež tak veľmi len občasne a vlastne nič viac nevieš. Takže stále proste ti ide v hlave hra. Stále rozmýšľaš nad tým, čo sa tam deje na tom ostrove, ako to asi je. Chodíš na tie kmeňové rady, ty môžeš iba niečo zase šípiť z toho, čo tam počuješ, že čo sa ide rozohrať, ale musím povedať, že som mala väčšinou dobrú mužku a vedela som, čo sa bude diať. Ja? Jo. Takže to bolo pre mňa také zase z iného pohľadu. Ja som nemala možnosť predtým byť v tej role porodkyne. Ja som vlastne iba hlasovala na finále a teraz som vlastne to prešla celým procesom. Takže zaujímavé, nová skúsenosť. Ano. Srovnávala se s tím nějak sama se sebou, jak kdyby měla na sebe velké očekávání a to bylo vyhrát? Mala. Ja som do tej hry tak vstupovala s tým, že chcem priniesť inú Johanku, že chcem zahrať inú hru, že pôjdem viac rozumom ako srdcom, ale nechcela som stále stratiť tie svoje hodnoty a že si idem po tú korunu.
Mňa dosť inšpiroval vlastne Parvati Shelov, či svojou knihou, alebo tou sériou, ktorú vyhrala vlastne teraz, to je Amerika World versus Austrália. A ona to vyhrala. Takže dosť som bola nabudená, inšpirovaná, proste tak čerstvo nasatá tým celým, ako to ona prežívala, tú svoju cestu. A ja som potom v priebehu hry pochopila, že mojou úlohou asi nikdy nebolo úplne vyhrať túto radu, ale moja úloha bola rozohrávač. Takže to sa mi podľa mňa podarilo naplniť. Obchod prebehol v úvodzovkách a myslím si, že som splnila proste očakávania. To určite. Jo. Ja ti moc ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem, bolo to veľmi príjemné, Veru, a rada som ťa videla. Ja tebe.